si má ísť von a tak krútiť, neviem, či ti nebude. Jaj? Aby sme mali dačo. Či sa chceš previesť? V pohode. Toto je náš dobrec. Že není to rýchlo a vieš si vychutnať, že dáky vieš. Alebo fotky dáke, keď budeme dáko vykampnúť. Môžeme pomalinky, potichúčky. Len tak. Reč nestála. S našou klobáskou malou. Sa musíme vyšolíchať. Taká menšia klobáska. Dobre sme chytili. Bok. Bôčik sme chytili. Sme nešli do rigoľa. Musím držať bôčik. Pastiera Miša, že ide vyklbásiť. Ten pastier Mišo. Ak bude leteť krič, musím pridať. Môže schytiť somára, vieš? Keď sa bude blížiť, tak musíš kričať, Maxim. Že veľmi tuho, ak by išiel, vieš? Krič, že hýho, het. Hýho. Hýho na koničku. Do Radkovej. Môžeme boknúť až sa trošku. Oblízli feráku. Neviem, kade by som Nevieš, kade by si išiel? keby tam bola tá... To sa naučíš časom. On vidí, že tady tam tu asi nejaký väčší od nich kapaninec, taký strmák.